No i vidíme sa hore. Si nahodíme 10 očiek, to už poznáte. 20. Na jeden vzor potrebujeme 6 očiek, čiže potrebujeme nahodiť viditeľné šiestimi, čiže 18 a plus 2 krajné, preto 20. Ideme zbrať. Najprv si upletieme krajné očko. A teraz začneme už vzor. Budú 4 obrátené. Raz, 2, 3, 4. Hladké. Raz, 2. Opäť 4 obrátené. Raz, 2, 3, 4. 2 hladké. 4 obrátené. Raz, 2, 4. Hladké. A krajné očko si prehodíme. Ideme na druhú stranu. Urobíme si krajné očko. Teraz potrebujeme mať rovnaký riadok ako ten predošlý, keďže pletieme odzadu. Budeme teraz striedať obrátené a 4 hladké. Obrátené očka a 4 hladké. Obrátené očka a 4 hladké. Prehodíme si priateľ na druhú stranu. Otočíme. A teraz potrebujeme celý riadok upliesť hladkými očkami. Všetky očka upletieme hladko. Poslednú si prehodíme na druhú stranu. Teraz začne lebo potrebujeme pliesť do stredu tohoto očka tak, aby boli spredu hladké. Čiže budeme pliesť na začiatku obrátené, hladké, a potom obrátené, čiže ideme si skúšať, čiže potrebujeme 3 obrátené a 3 hladké, potrebujeme mať z druhej strany obrátené 3. Raz, 2, 3. Teraz sme v strede týchto hladkých očiek, čiže tu upletieme 2 obrátené, aby sme mali 2 hladké. Teraz upletieme 4 obrátené, aby sa nám tvorila obrátený obdĺžniček nad hladkými spredu. Teraz urobíme 2 obrátené, aby sa nám stvorila stredová čiara. Opäť 4 hladké na obrátený obdĺžnik z druhej strany. 2 obrátené a 1 hladký a prehodíme si priateľ na druhú stranu. A teraz ideme pliesť ďalší riadok, ktorý má byť totožný s tým predošlým. 1 obrátené
2 hladké, 4 obrátené a začína sa nám tvoriť vzor, obložník obrátený, čiže 2 hladké, 4 obrátené, 2 hladké, a tu nám výjdu 3 obrátené a prehodíme sa na druhú stranu. Teraz tento riadok bude musieť byť všetky hladké, čiže keď sme z zadnej strany, tým pádom, keď ich potrebujeme spredu hladké, zozadu musia byť všetky upletené obrátené. Obrátené, vyvolí spredu hladko. Prehodíme si priamo na druhú stranu. Máme ďalší riadok hotový. A ten následujúci riadok bude presne taký, jak tento prvý. Čiže budeme robiť okrajové očko, 4 obrátené, 2 hladké, 4 obrátené, 2 hladké, 4 obrátené, 2 hladké. Prehodíme priadlo na druhú stranu, otočíme prácu, robíme krajné očko a teraz pletieme totožné. Čiže 2 obrátené, 4 hladké, obrátené, 4 hladké, 2 obrátené, 4 hladké. A prehodíme si priadlo na druhú stranu. Je jedno, že či si ju necháte vzadu v práce alebo vpredu. A či hladko alebo krátko robíte predné očko prvé. A teraz potrebujeme urobiť celý riadok hladko. A sme spredu, čiže ideme celý riadok niesť hladko. Tak, prehodíme si bránzu. A teraz nasledujúci riadok bude presne taký, jak tento. Čiže potrebujeme 3 obrátené, 2 hladké a 4 obrátené. Čiže keď si odložíme prácu na druhú stranu, takže keďže potrebujeme na ďalší riadok 4 obrátené, 3 obrátené, tak urobíme 3 hladké, obrátené, aby sme mali z prednej strany hladko, 4 hladké, aby sme mali z prednej strany obrátené, 4 hladké, tak obrátené, 1 hladké. Prehodíme si prácu na druhú stranu. Vidíme, že to máme totožný riadok, takže sme priekli dobre, že jedno obrátené, 2 hladké. Robíme rovnaký riadok, ako bol štvrtý. Obrátené, 2-krát hladko, 4-krát obrátené, 2-krát hladko, 4 obrátené, 2 hladko, 4 obrátené a prehodíme na druhú stranu.
Máme ďalší riadok hotový. Sme so zadu, potrebujeme ďalší riadok celý hladký, takže odzadu ho pletieme obrátene, aby bol spredu hladký. Máme ďalšie hotové. Že sa nám takéto obdĺžničky s kockami striedajú a ukazuje to takto pekne. Že takto vyzerá ďalší vzor. Čiže striedame jeden riadok, že 4 obrátené, 2 hladké a ďalší riadok sa to vystrieda, čiže vždycky v strede toho obdĺžnička bude hladká. Prajem veľa šťastia pri pletení, nech vám to pod rukami rastie.